Ahojte kamaráti! Vítam vás na našom špeciálnom dobrodružstve na farme. Dnes budeme spolu objavovať veselý svet zvierat. Naša prvá zastávka nás zavedie priamo na farmu. Miesto, kde sa každý deň niečo deje. Počujete to? To sú veselé zvuky zvierat. Poznáte ich všetky? No a tu máme hneď našeho prvého farmárskeho kamaráta. Kravičku. Kravička je veľké zviera, ktoré nesmie chýbať na žiadnej farme. Papá trávu z lúky a za odmenu nám dáva mliečko. Čo by to však bolo za farmu, keby sme na nej nemali sliepočky? Sliepočky sú veselé, zvedavé a vždy ku vám pribehnú, keď máte v ruke nejaký kúsok jedla. Sliepočky sú všežravé, čiže zjedia všetko, čo im hodíte. A za odmenu nám sliepočka dáva vajíčka. A z vajíčok vám maminka upečie dobrý koláč, alebo vám urobí praženicu. Už teraz mám chuť. A teraz sa presunieme k našim veselým prasiatkám. Pozrite sa, ako toto malé prasiatko veselo šantí v blate. Prasiatka milujú blato a sú veľmi hravé. Tak ako sliepočky, aj prasiatka sú všežravé a zjedia všetko. No a teraz sa pozrime na našu šikovnú kozu. Čo to je? Aha, to sú malé kozliatka, ktoré sú taktiež veľmi hravé. Kozičky sa pasú na lúke a za odmenu nám dávajú mliečko. Takisto ako kravička, aj koza má mlieko, ktoré je veľmi zdravé a veľmi chutné. A čo to tam je za ohradou? To sú predsa ovečky. Ovečky majú na sebe vlnu, z ktorej sa vyrábajú svetre a čapice, aby nám v zime nebolo chladno. Určite si spomeň na ovečku, keď budeš mať v zime teplú vlnenú čiapku na hlave. No a žiadna farma by sa neobyšla bez poriadneho silného koníka. Koník je veľmi silný a veľmi všestranný pomocník každého farmára. Koník svojemu farmárovi pomáha ťahať koč alebo pomáha v horách ťahať drevo. Žiadna farma teda nemôže byť bez koníka. Milí kamaráti, toto bola naša farma. Dúfam, že ste si naše dobrodružstvo užili a nezabudnite sa prihlásiť s tlačením zvončeka a podeliť sa s nami o vaše obľúbené zvieratka na farme s vašimi kamarátmi. Tešíme sa na ďalšie veselé dobrodružstvo. Ahoj!